Ide o nový vysokoučinný prostriedok na opravu skla špeciálne vyvinutý na rôzne druhy prasklín v skle. Využíva vysokopenetračnú opravnú zmes, ktorá rýchlo prenikne do prasklín už. Za 10 sekúnd vyplní ich a zosilní, čím sa postupne stratia. Týmto spôsobom môžete ušetriť na nákladoch na opravu vozidla. Tento prostriedok na opravu skla sa píši kvalitou používanou v profesionálnych servisoch a je neuveriteľne jednoduchý na použitie, stačí kvapku naniesť priamo na prasklinu. Po 10 sekundách tekutina automaticky vyplní a zosilní poškodenú oblasť a stačí jemný tlak, aby rozbité sklo vyzeralo ako nové. Najviac zaujme presná opravná technológia. Táto vysokopenetračná nenoopravná živica automaticky vtečie do praskliny a vyplní len medzery bez ovplyvnenia priehľadnosti skla, čím je bezpečnejšia ako výmena celej tabule. Je vhodná na čelné sklá a okná aut, šetrí peniaze a námahu a zároveň zabraňuje ďalšiemu praskaniu. Či už ide o opravu praskliny na čelnom skle v autoservise alebo o malé praskliny na okne v domácnosti či na displeji mobilného telefónu, všetko zvládne s ľahkosťou.